Ja protestujem. Nie, ja veľmi protestujem. Prestane, Anči, Tomáško, sú to len nové uniformy. To nie sú len nové uniformy. Veď toto je plášť, to je iný materiál. Biele gate, to má nejaký štýl. Tohto sa nesmieme vzdať. Tomáško, netreba z toho robiť taký cirkus. Presne, Leuška. Cirkus, to je správne slovo. Veď aj taký tenista, keď hrá Wimbledon, musí byť celý v bielom, ako by inak vyzeral, ako taký šašulov. A vieš čo, mne sa náhodou tie nové uniformy páčia. Palika, aj ty? Aj ty si na strane Markovej? Ale nie som len, za mi páčia uniformy. Ale tu nie je len o zmenu uniformy, tu ide o zmenu účesov, výmene nás všetkých, za chvíľku všetko tu pomenia. Ja to takto nenechám. Ja vyhlasujem protestu hladovku. Keď skápať, tak aspoň pre dobrú vec. Zmeškal som niečo? Keby sme si to povedali, tak by si nám neveril. Čo to vystrájate, doktor Mišiak? Vyhlásil som protestu hladovku, pretože ja nechcem prevracať kabaty ako moji kolegovia. Teda myslím lekárske plášte, ale to je vlastne jedno. Chcem si nechať tento dres. Len pokúšajte moju trpezlivosť. Ak sa vám cnie za časmi štátnej nemocnice, ja vás veľmi rada do nejakej pošlam, ale v našej súkromnej nemocnici takýto bordel robiť nebudete. Tomáš, chod sa najesť. No keď si hladný, tak si nervózny. A protestnú hladovku drž kvôli podstatným vecami, nie kvôli nejakým somarinám. Ale... A už sa konečne prezleč. Prepáčte, dobrý deň. Dobrý deň. Ako vám pomôžem? Nie, pán primár, to nie sú pacienti. Dovolte mi, aby som vám predstavila nových kolegov. Barbora Vladárová-Davidská, pediatrička, Peter Vladár, neurochirurg a Eva Skalová, chirurgička a ortopedička. No to ma podrž! Davidsky sa nasáčkuje. Dceru, zaťa a toto ani neviem, kto je. Vy tiež operujete? A čo zoperujete? Pevnú väzbu na encyklopédii? Tomáš, choď do bufetu. Prepáčte. A teší ma. Filip Balok. Peter Vladár, teší ma. Primár chirurgia. Skalová. Vladárová. Práve sme sa dozvedeli o tragickej nehode autobusu, ktorá sa odohrala len niekoľko kilometrov od hraničného priechodu Jarovce-Kice. Linkový spoj so Salzburgu mal namierené do Bratislavy, ale tesne za hranicami ho zastavil náraz do stĺpa. Kvôli nehode prišli o život na mieste dve ženy. Ostatných 21 pasažierov v týchto chvíľach záchranári prevážajú do rôznych nemocníc. Áno. Áno, samozrejme. Sme pripravení. Pár ľudí vezú aj sem, prosím. Výborne, Dušan, Kamil, pripravíte príjem, pôjdem s vami. Pán primár. Chcem mať všetky operačky voľné. Dobre, no a pán primár. Pán box tam. Áno. Dobre, a čo my? Dobrý deň, prosím vás, potrebujem doktora. Stalo sa vám niečo? Nie, ale môj syn bolí o brúško. Dobrý deň, prosím vás, akú máte poisťu? Poisťu Fortis. Výborne, a práve ste narazili na skvelú pediatričku, doktorka Vladárová. Áno, samozrejme. Skvelé. Dvere vpravo, nech sa páči. Poďte, pozrieme sa na to. Poďte.